Ahoj, takže 5 minút. V podstate podal som si, že vám poviem dneska dve informácie. Čo Unifair je a prečo si myslím, že to je zmysluplný projekt. Čo Unifair je, je v podstate, ja hovorím, že je to inovatívne centrum, ktoré sa jednoducho snaží vytvárať hodnotu pre svojich zákazníkov. A zákazníci sú dvaja. Sú to firmy a sú to študenti. A k tejto myšlienke sme sa vlastne dostali skrze to, že ono, každý z nás máme za sebou nejakú tú základnú školu, niektorý strednú školu a tí najlepší z nás aj vysokú školu. A ja som ale prišiel na to, že ono v tej vysokej škole som vlastne vôbec nebol pripravený na to skočiť rovnými nohami do praxe, jednoducho do toho života. Ja som vedel strašne veľa vecí. Ja som vedel písať výborné práce a vedel som prečítať veľké kvantum textu za krátku dobu. Ale vôbec som nevedel tie najdôležitejšie veci, ako je napríklad riešiť problémy, ako je robiť rozhodnutia, ako byť nejakým spôsobom zmysluplne kreatívny, ako napríklad skutočne vedieť pracovať s ostatnými ľuďmi. Nielen akože v týme a každý máme nápad a teraz si to zdieľame, ale jak skutočne byť právoplatným členom v týme, tak aby som v konečnom dôsledku mal skutočný synergický efekt a to, že proste traja my myslíme viacej, vytvoríme viacej, než keby sme na tom každý pracoval sám. No, a tak sme rozbehli tento projekt, ktorý funguje na veľmi jednoduchom princípe. Snažíme sa vyberať na vysokých školách tých najlepších študentov a snažíme ich prepojovať s tými najlepšími odborníkmi v rôznych oblastiach. Jednoducho v tých, v ktorých vidíme, že nám to dáva zmysel. Následne sa my svojimi aktivitami snažíme zháňať zákazníkov, komerčné firmy, ktoré majú nejaké problémy, ktoré chcú riešiť. A my potom zoberieme tých študentov, zoberieme tých profesionálov, vytvoríme týmy, ktoré následne tie projekty riešia. Sú veľké týmy, kde príde na brainstorming 20-30 študentov, sú mikrotýmy, kde napríklad pracuje mentor so študentom. To, čo má byť výsledok, má byť kvalitné riešenie pre zákazníka, za ktorý je napríklad aj zákazník ochotný zaplatiť, kvalitná práca, ktorá vzniká v tom týme a hlavne obrovská pridaná hodnota pre toho študenta, ktorý na tom projekte pracuje. Pretože viete, čo je problém? Problém je proste to, že my väčšinou, keď opustíme tú vysokú školu alebo strednú školu, tak my nemáme vlastne vôbec šajnu o tom, ako ten, a teraz to nazveme tým hnusným slovom, ten komerčný svet funguje. Jednoducho zrazu si myslíme, že prídem s nejakým super nápadom a tá firma mi za to zatlieska a povie, no super. Pretože tá firma to väčšinou vezme a dá to do šuplíku, pretože si povie, nepoužiteľné. To, čo my sa snažíme, je jednoducho učiť ľudí, ktorí sú v podstate v našom veku, vo vašom veku, vytvárať hodnotu, ktorá má pre trh zmysel. Takto to u nás vyzerá, toto je, neviem, študenti proste organizujú tiskové konferencie, ten náš PR tým, toto nejaké na analytických veciach pracujú. Toto sme robili takú veľmi úspešnú aktivitu, kedy sme šli proste trocha poupratovať Brienskej ulice, ale učili sme ich na to napríklad, jak sa robí PR a prečo niečo, čo na prvý pohľad vyzerá aj ako dobré, môže byť zároveň aj prínosné pre firmu. Toto sú kolegovia z marketingu. Toto sú projekty pre komerčnú banku, projekty, ktoré sa týkajú nejakého biznis plánovania, marketingu. Už v súčasnej dobe máme zákazníkov, ako sú celkom veľké české banky, ako sú nejaké siete obchodov, pre ktorých pracujeme v oblasti marketingu, riadenia ľudských zdrojov, biznis plánovania, IT riešenia. A v podstate to, čo je akoby skutočne pridanou hodnotou, je zrazu to, že ľudia z vysokých škôl, študenti z vysokých škôl majú možnosť prísť skutočne do toho reálneho sveta, byť skutočne pod vedením ochotného mentora, ktorý mu je ochotný to know-how predávať a jednoducho preskočiť tú fázu toho juniora. A v podstate už vo svojom veku, povedzme 24-25 rokov, sa dostáva do tej seniorskej pozície. Naplno fungujeme, v podstate hovorím od 1. januára tohto roku. Myslím si, že ten ako skutočne ten projekt, tak ako sme ho chceli spustiť, sme spustili na začiatku tohto roku a za pár mesiacov si myslím, že tie výsledky sú super nielen na strane toho, čo sme vytvorili, ale aj to, aká komunita nás tam vzniká. Už v súčasnej dobe spolupracujeme okolo s 300 študentami, z ktorých 80-90 je veľmi, veľmi intenzívne zapojených a musím povedať, že niektorí z nich, aj na základe povedzme mojich zážitkov z posledných týždňov, musím povedať, že sa v priebehu 9 mesiacov dostali presne z tej pozície toho študenta, ktorý by po 5. ročníku na vysokej škole zrazu hľadá
hľadal prácu do pozície človeka, ktorý už nikdy prácu hľadať nebude a skôr ju bude odmietať, pretože je bude mať toľko. 5 minút mám za sebou, nejakí naši mentori a to, čo si teda myslím, že sa hlavne snažíme učiť, je riešenie problémov, učiť ľudí rozhodovať, učiť ich tvoriť a vytvárať priestor pre kritické myslenie. Jednoducho neopustiť tú vysokú školu ako trdlo, ktoré si proste zrazu teraz myslíš, že na Jobs.cz super sponzor, nájde ako riešenie svojej pracovnej problematiky, ale jednoducho človek, ktorý vlastne opúšťa vysokú školu už s tým, že vie, čo chce robiť, vie, aká je jeho hodnota a nie, že on prosí o prácu, ale jednoducho tú prácu si, tá práca si nájde jeho, pretože tú svoju hodnotu má a dokáže byť prínosným. Takže to je unifér a spýtajte sa ma na čokoľvek chcete, pretože vlastne to, čo študentov učíme, je v konečnom dôsledku si nájsť to, čo ich baví a v tom byť fakt dobrý. Bez ohľadu na to, čomu sa čo vlastne vyštudovali, ale hlavne potom milovať svoju prácu. Takže tak, to je unifér. Dobrá otázka, máme vlastne priamo dve odnože, jedna je zisková, jedna je nezisková. Nezisková sa vlastne venuje čisto vedecko-výskumným aktivitám a v podstate je sponzorovaná komerčnými firmami, na to, aby sa venovala vzdelávacím aktivitám študentov. A potom tá zisková je vlastne tá, to je potom akciová spoločnosť, do ktorej vlastne prechádzajú študenti, ktorí už sú na tej úrovni, aby vytvárali hodnotu pre firmy. A to je napríklad aj moment, kedy už tí študenti začínajú byť aj platení. Takže v podstate sú študenti, ktorí sú akoby v tom neziskovom sektore, kedy použijem to slovo, čo používam, hovorím, že ešte neodvádzajú tú zaplatenia hodnú prácu. To znamená, že skôr oni sú radi za to, že majú príležitosť vôbec akoby participovať na tom projekte a zbierať tie skúsenosti. Vtedy sú v tej OPS-ke, v tej obecno prospešnej spoločnosti. A jakmile sa dostanú do tej pozície, že už vlastne tú ich prácu sme vlastne schopní akoby skutočne predať nejakej firme, tak vtedy začne vystupovať pod tou akciovou spoločnosťou a vytvárať skutočne zaplatenia hodnú prácu a aj vtedy si vlastne uvedomovať tú svoju hodnotu na trhu práce. Jaký je u vás prostor pro vzdelávanie chyb? Obrovský! Ja som strašne rád za túto otázku. Obecne si myslím, že robenie chýb je nevyhnutnou súčasťou každej kreatívnej činnosti. Nemôžeme si myslieť, že budeme kreatívni alebo inovatívni bez toho, aby sme robili chyby. To potom nie sme kreatívni. To potom ako, jednoducho to ako nie ide dohromady. Tak ako myslieť si, že si budem zabehať a nespotím sa u toho. Takže áno, chyby sa dejú, preto sú tam mentori a preto sú tam oni na to, aby v podstate oni niesli vlastne tú zodpovednosť za to, že ten výstup napríklad pre toho zákazníka je 100% kvalitný a tí študenti, aby napríklad videli, že aha, vlastne takto sa to robí. Pretože zase je pravda, že tí študenti častokrát si akože myslia, že som odvedol dobrú prácu, ale potom sa pozrie na tú prezentáciu a na každej druhej hrúbka obrázky proste postiahované z Google v rozlíšení 25x25 pixelov natiahnuté cez celý slide a podobne. Čiže jednoducho potom sú tam tí profesionáli, ktorí prinášajú tú rovinu tej kvality pre toho zákazníka a vlastne sú aj pripravení na toho študenta akoby potlačiť a v podstate vytvoriť v ňom to uvedomenie, že akú prácu mám odovzdať na to, aby ten zákazník bol spokojný. Máte nejakú spätnú odpovedu zo strany univerzity? Spolupracujete s univerzitami? Veľmi dobrá otázka, taktiež, pretože spolupracujeme s niekoľkými. A čo je zaujímavé, akoby čím menšia univerzita, čím menej akoby, povedzme nejak administratívne zviazaná, tým lepšie sa nám s ňou spolupracuje, pretože napríklad ČES, Slovenská poľnohospodárska univerzita v Nitre, tam sme sa dohodli na spolupráci, 10 študentov od nich bolo u nás na letnej škole, ako super spolupráca, super výsledky, všetko zariadené v prebehu pár niekoľko hodinových proste jednaní, ale tam to fakt ide. Čím väčšia univerzita, tým viacej akoby tej práce typu no a čo možno mi z toho a tak ďalej. Takže v podstate oveľa viacej spolupracujeme napríklad skrze fakulty, skrze napríklad ústavy, než priamo akoby s univerzitou ako celkom. Ale v podstate je vidno, že ono väčšinou tá veľká univerzita chce napríklad aj nejaký náš ako track record, chce akoby vidieť, že sme to proste zrovna nevymysleli a že si napríklad oni na to nemôžu poškodiť svoje renome. Takže tak, takže áno, spolupracujeme, čím ďalej tým viacej a čím väčšia univerzita, tým viacej práce. Studentom, ako v
práve že ja chcem, aby tam práve prichádzali aj títo ľudia, pretože napríklad právnik, ten sa pravdepodobne uživí. Ajťák, ten sa ako uživí 100%. Ale čo na tom najzaujímavejšie, že ja som práve že rád, keď príde, ja neviem, práve historik a kľudne sa naučí, čo viem robiť s grafickým programom a nakoniec napríklad môže byť proste dobrým grafikom alebo dobrým marketingovým stratégom a tak ďalej a tak ďalej. Prosím? Čo by mohol chcieť napríklad iného, čo my by sme mu nemohli ponúknuť? Po svojom obore? Takto, zameriavame sa samozrejme na obory, o ktoré má trh záujem. Takže, a zároveň to dáva spätnú väzbu tým študentom. To znamená, že pokiaľ som v niečom dobrý a vidím, že ten trh má o to záujem, tak vidím, že som uplatniteľný. Ako pokiaľ ho napríklad baví písať 100-stránkové elaboráty na téma, neviem, husitské vojny, tak ako... Tak to bude mať problém uplatniť sa na komerčnom trhu. Na druhej strane môžem mu poradiť, jak napísať knižku a úspešne ju napríklad potom čo ja viem predať a dostať medzi ľudí. Prosím? Napríklad u filmu. Máš teda pocit, že sa v podstate jenom prodlouženou dobou toho trhu a že v podstate jenom mediujete ty též podmínky, které na tu práci fungují. No, je... Na iluzi toho, že... Vieš čo, ja to beriem tak, že aha, my sme univerzitný transfer, ten unifair. Jednoducho, čo nefunguje, je komunikácia medzi akademickým svetom a komerčným svetom. Jako, to sú fakt dva svety, ktoré sa vôbec nerozumejú. Ale ja tým práve, že mám za sebou jak nejaké skúsenosti na tom komerčnom poli, tak práve v podstate, čo som opustil vysokú školu, tak učím, tak pokiaľ som sa niekde vedel zorientovať, tak je to práve v tej pozícii medzi týmito dvomi svetmi a dokážem medzi nimi tú komunikáciu, keď to tak vezme akoby sprostredkovať. A to je práve že to, čo si myslím, že my na jednej strane sme predlženou rukou toho trhu, ktorý proste hovorí napríklad tým vysokým školám, napríklad ako vychovávať ľudí, ako ich pripravovať na to, aby sme potom neriešili problém uplatnenia absolventov, ale zároveň sme predloženou rukou tej univerzity, ktorá hovorí, my robíme fakt dobré veci, milý trh, len sa na to proste možno nepozeráte správnym spôsobom a napríklad toto pre vás môže byť zaujímavé. Takže my napríklad sme robili projekty, ako je prevencia kriminality proste v meste, ako je proste nejaká práca s odpadmi a tak ďalej a tak ďalej. Takže to, čo by som povedal, že vlastne najprínosnejšie je práve ten priestor toho prepojenia týchto dvoch svetov, ktoré si po svojej podstate moc nerozumejú. Ta nezisková časť, zaměřuje se třeba právě víc na ty méně ziskové kariérní dráhy nebo projekty, které třeba těch zaměří studenti, kteří normálně nejdou platní, tak ano, a dělají věci, ve kterých se musí trošičku jako víc přemýšlet, jakým způsobem to pojmout, není to prostě marketingová strategie. Nechcem odpovědět, že by to bylo, že jeden člověk je marketing, ale právě, že ano, to je možná trochu paradoxné, že přesně oni přijdou a já jim povím, mám tu projekt, takýto, ale za ňou nedostanete ani korunu a mám tu projekt takýto a za ňou tú korunu dostanete, pretože tento je platený firmou a toto je bohužiaľ verejno prospešné. Tak sem sa prihlásia dvaja a sem sa prihlásia 50. Čo zase na tom akoby nie je nič zlé, ale napríklad to zase akoby reflektuje napríklad aj potreby tých študentov a ja si myslím, že my sme práve ten priestor, kde oni vlastne sa tak vlastne dostávajú z toho akademického sveta, ktorý na ten reálny svet moc nepripravuje a vlastne prichádzajú na to, že aha, asi budem raz musieť aj zaplatiť nejaké bývanie, nejaké auto, nejakú rodinu uživiť a tak vlastne začne uvedomovať, akoby, čo je napríklad pre nich schopné generovať živobytie a čo nie. Ešte posledná otázka tu. Ja mám takovú trošku challenging otázku. Napadl mi nejaký takový morálny imperatív, nejvyšší princíp radný. Máte nejaký etický kodex a říkáte si třeba darování vajíček, alkohol, hazard, porno, tabák, bomby. Takže, máme etický kodex, ale nemáme tam napríklad stanovené, ktoré zakázky bereme, ktoré nebereme. Na druhej strane, áno, boli už aj zakázky, ktoré sme odmietli a sú to povedzme napríklad tie, ktoré vy ste spomenuli, aj keď teda napríklad zhodou okolností, vo voľbách sme boli jedným z dodávateľov. Takže napríklad, voľby boli sice posledné, ale tam áno.
košíka jak na